Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som časti pokročilý programátor v kapitole Objekty. Čaká nás tu level 2, kde sa budeme venovať objektu, v ktorom vymeníme navzájom vlastnosti a hodnoty. Vytvorím si najskôr objekt, na ktorom budem tieto kúsky prevádzať. Nazvem ho hrdina. Ten objekt bude mať dve vlastnosti. Prvou vlastnosťou bude meno Tomas a druhou vlastnosťou bude zaradenie. To bude reťazec bežec. Musím urobiť reťazec aj z toho Tomasa. No a teraz mám vytvoriť nový objekt, kde Tomas bude kľúčom, vlastnosťou a meno bude hodnotou. Kde bežec bude kľúčom a zaradenie bude hodnotou. Takže vytvorím si funkciu vymeň. Tá funkcia príjme nejaký objekt a vráti nám vymenený objekt. Môžem získať prístup k všetkým vlastnostiam, všetkým kľúčom pomocou už známej metódy objekt, kľúče a z ktorého objektu chceme robiť. Z ktorého objektu chceme získať to pole vlastnosti. Necháme si to pole vlastnosti zobraziť, aby sme videli, že sme na dobrej ceste. Zavoláme tú funkciu s tým objektom hrdina a pozrieme sa na to, či to funguje. Meno, zaradenie. Takže funguje to. Tak si ideme pokračovať. Čo urobíme ďalej? Tu bodkočiarko pridám potom až na koniec. Takže získal som pole kľúčov. Teraz použijem metódu reduce. Táto metóda má v sebe callback, ktorý prijíma dva argumenty. A pretože to bude zložitejšie, použijem množinové zátvorky. A tie dva argumenty sú akumulátor, to je tá hodnota, ktorej má reduce prístup vždy, po každej iterácii. A druhou hodnotou bude kľúč. Budeme prechádzať kľúčami, ktoré sú uložené už teraz v poli. No, čo tam budeme robiť? Získame si hodnotu, takže môžem si vytvoriť premennú hodnota, do ktorej uložím hodnotu pre daný kľúč. Máme objekt a nemôžem to dať takto, alebo ani takto, pretože ten objekt vlastnosť kľúč nemá. Musíme použiť ten dynamický prístup cez na tú zátvorku. Kľúč sa bude postupne nahradzovať v našom prípade menom a zaradením. Tak hodnotu mám. Tu si ešte nastavím defaultnú počiatočnú hodnotu pre akumulátor. Bude to prázdny objekt a do toho objektu budeme postupne pridávať prehodené vlastnosti a hodnoty. Takže v tom akumulátore pridáme kľúč, ktorý bude vlastne hodnota. Nezabúdajme, že to prehadzujeme. No a hodnotou bude kľúč. A malo by to byť hotovo. Ideme si to vyskúšať.
Mám tu chybu. Nemôžem nastaviť vlastnosť bežec nedefinovanú, pri nedefinovanom objekte. Ako tu mám chybu? Akú hodnota sa rovná kľúč? Aha. Mám tu takú chybu, že som ten akumulátor nevrátil. Väčšinou používam túto šipkovú funkciu jednoduchú, vtedy to return netreba. Ale keď používam tú kučeravú zatvorku, tak akumulátor treba vždy vracať. A teraz by to už malo fungovať. Tomás, meno, bežec, zaradenie. Toto bola poučná chyba. Netreba zabudnať na ten návrat. Končím túto čertovsky dobrú lekciu. Majte sa.